To bol Miro. Pamätám si ho z Afriky. Áno, to bol Miro. Čo chcel? Povedať mi, že tiež bol týraný. Tiež? Linda tvrdí, že ju mláti. Že na čo to chceš vedieť? Lebo sa mi to celé nezdá. Dnes je trochu zvedavý, doktor Adam. Filip, pozri sa na seba, vyzeráš ako troska. Chodíš tu po nemocnici v noci, nevieš spať. Veď to vyzerá, že Linda týra teba, nie že niekto iný týra. Mňa nikto netýra. Tak možno o tom iba nevieš. Vieš o tom, že si otravný ako mucha cece? Chod sa pozrieť na Isku, tam uvidíš, ako vyzerá týraná žena, pani Hronská. Prosím ťa, mohol by si sa do toho nemontovať?